Dámy a páni, dovolte mi, aby som pripomenul slovenskej verejnosti vo vašej prítomnosti, čo robili tí, čo sú dnes v opozícii, keď boli ešte vo vláde. A vrátim sa veľmi krátko k dátumu 17. až 19. apríla 2023. Hovorím teda o období krátko pred parlamentnými voľbami, kedy predstavitelia vtedajšej vlády, vtedajšej vládnej administratívy vycestovali do Bruselu, kde sa stretli s predstaviteľmi Európskej únie, NATO a ďalšími organizáciami. A ako predstavitelia vlády, opakujem, to neboli opoziční politici, sa tam pokúšali vytvoriť atmosféru, ktorá mala byť predovšetkým nasmerovaná proti vtedajšej opozícii, teda proti nám, aby sme náhodou nevyhrali parlamentné voľby 30. septembra. Opakovanie je matka múdrosti, preto mi dovolte, aby som zacitoval 5 úryvkov zo správy Národného bezpečnostného úradu. Prosím, ja teraz nemám žiadnu klebetu ani nič v ruke. Mám správu Národného bezpečnostného úradu, ktorá popisuje priebeh tejto návštevy. Pripomínam, že táto správa bola napísaná v apríli 2023, kedy sme nemali žiadny vplyv na vládnutie, boli sme v opozícii. V tejto správe, ktorá hodnotí priebeh cesty vládnych úradníkov a predstaviteľov, z ktorých sú všetci dnes pri Progresívnom Slovensku a pri Saske. Opakujem, všetci z nich sú pri Progresívnom Slovensku a Saske. Dokonca niektorí robili kampaň Korčokovi. Máme asistentov, ktorí sú pri poslancoch za Progresívne Slovensko. Spomeniem pána asistenta, pána poslanca Spišiaka za Progresívne Slovensko. Tak žiadali toto. A teraz mi dovolte, aby sme začali citovať. Veľmi rýchlo to bude krátkych 5 citátov. Zástupcovia, to je Centrum boja proti hybridným hrozbám, úradu vlády, Globseku informovali predstaviteľov Európskej únie kriticky o situácii na Slovensku, najmä v súvislosti s voľbami, a žiadali Európsku úniu o pomoc, aby bola zachovaná demokracia a nezávislosť volebného procesu. Dámy a páni, toto hovoria vládni úradníci. Žiadajú Európsku úniu, teda tí, čo vládli, žiadali Európsku úniu, aby vraj na Slovensku bola zachovaná demokracia a nezávislosť volebného procesu. Poukazovali na to, ako politicky nevhodné by bolo, ak by strana Smer a Robert Fico prevzali moc a vyhrali voľby. Veľmi negatívne vykreslovali situáciu na Slovensku, aj keď ich predstavitelia Európskej únie často napomínali a ubezpečovali v tom, že Európska únia nevidí Slovensko v rovnakej kategórii ako Maďarsko či Bulharsko. Čo dokonca ešte aj predstavitelia Európskej únie, tým vládnym predstaviteľom museli rekoť, neblbnite, chlapci. To, čo hovoríte, celkom nezodpovedá realite. Pokračujem ďalej zo správy. Aj po týchto diplomatických usmerneniach zástupca, to je to Centrum boja proti hybridným hrozbám a úradu vlády, neprestali so žiadosťami o aktiváciu pomoci z Európskej únie. Ich retorika bola postavená na tom, že ak sa k moci dostane Smer a Fico, tak zo Slovenska bude určite druhé Maďarsko a Európska únia tak stratí plne hodnotného partnera. Poprosím posledné citáty. Na tomto stretnutí ešte vystúpil zástupca veľvyslankyne, ktorý informoval o možnom stretnutí štátnych zástupcov s predstaviteľmi Facebooku, YouTube a iných platformiem, kde sa zdieľa nežiaducí obsah informácií podľa parametrov Centra boja proti hybridným hrozbám a úradu vlády. Toto stretnutie bolo špecificky žiadané v termíne pred voľbami, aby sa zaviedli nástroje blokácie šírenia príspevkov opozičných strán v mediálnom prostredí. Toto žiadali vládni predstavitelia v apríli 2023, 5 mesiacov pred parlamentnými voľbami, v boji proti vtedajšej opozícii. To ste nezažili. Keby sme tam išli a tvrdili by sme, že pozor, že my sme opozičníci a tu je nejaká zlá vláda, tak by to malo nejakú logiku, hoci my by sme to aj tak neurobili, lebo nikdy nevynášame veci smerom do zahraničia. Čiže sťažovali sa a dokonca žiadali, aby nám vyblokovali naše príspevky v mediálnom prostredí, lebo sa to samozrejme týmto predstaviteľom nehodilo. Zástupcovia tých spomínaných inštitúcií, ako je úrad vlády a podobne, sa vyjadrili, že či je potrebné čakať až do štádia, kedy bude Slovensko také ako Maďarsko, aby sme mohli požadovať zásah a pomoc z Európskej únie. Vláda v apríli 2023 žiada
o zásah a pomoc z Európskej únie. Vláda, nie opozícia, proti opozícii. To je svetový rekord, ktorý tu ešte nikdy nebol. A dokončíme tie citácie. Obdobné informácie a vykreslenie situácie na Slovensku pokračovalo aj v druhý deň na pôde NATO. Delegáciu privítal zástupca veľvyslanca a diplomatka MZV a EZCR, kde predstavitelia úradu vlády zase žiadali predstaviteľov NATO, vedúci sekcie kybernetickej podpory Public Diplomacy Department, o aktiváciu a vyslanie NATO Task Force Team a taktiež o zahájenie kampane NATO počas volieb. Čiže oni žiadali vláda, aby NATO poslalo špeciálny tím, NATO Task Force Team na Slovensko proti opozícii. Dámy a páni, ešte tam myslím je jedna. Zástupca Centra boja proti hybridným hrozbám taktiež poukázal na to, že ozbrojené sily Slovenskej republiky by mali byť prítomné pri volebnom procese a priebehu volieb, ako aj viditeľné počas volebného dňa. Zástupkyňa Globsek povedala, že po voľbách už môže byť neskoro, keďže strana Smer je veľmi východne orientovaná a Slovensko bude preto silno proruské, čo by malo na to považovať ako hrozbu. Žiadali, aby ozbrojené sily mali byť prítomné pri volebnom procese a priebehu volieb, ako je viditeľné počas volebného dňa. A ešte máme, myslím, poslednú vec, ak tam je. Obdobné informácie pokračovali, to sme mali teraz. Zástupcovia úradu vlády sa vyjadrili, či je potrebné čakať až do štádia, kedy bude Slovensko také ako Maďarsko, aby sme mohli požadovať zásah a pomoc Európskej únie. Dámy a páni, viete, ak sa takto správa vládna štruktúra, ktorá je dnes komplet v opozícii pri Progresívnom Slovensku a pri Saske, tak sa nečudujeme, ako sa správajú teraz, keď sú v opozícii a útočia na vládu Slovenskej republiky. My sme zaznamenali a hovorili sme o tom veľmi otvorene a môže sa vyhovárať pán predseda politickej strany Progresívne Slovensko a jeho ľudia koľko len chce. Ale máme na to ľudí, ktorí to potvrdzujú, intenzívne navštevovali poslancov Európskeho parlamentu, Európsku komisiu, orgány Európskej únie a intenzívne žiadajú, aby Slovensku boli pozastavené fondy a samozrejme plán obnovy, pretože si myslia, že keď sa tak stane, tak naša vláda, ktorá bola demokraticky vytvorená po parlamentných voľbách, bude výrazne poškodená, že to ľudia jednoducho budú kritizovať, že nie sme schopní zabezpečiť financovanie cez európske peniaze a že oni na tomto vyhrajú. Dámy a páni, my vám teraz pustíme ešte jeden príspevok europoslanca za Progresívne Slovensko. Ide o príspevok, ktorý odoznel v stredu, pretože nikto z vás ste ho nejako špeciálne nešírili. A tento príspevok chcem pustiť preto, aby som to dal do kontrastu s tým, čo zrazu začína hovoriť kresťansko-demokratické hnutie a čo hovorí aj pán Šimečka, že že my sme teraz to zmenili a my už teraz chceme byť dobrí, my teraz chceme pomáhať Slovensku, my chceme teraz samozrejme vybaviť, aby tie eurofondy neboli zastavené a aby Slovensko neprišlo peniaze z plánu obnovy. Takže, keď boli vo vláde tí istí ľudia, chodili po orgánoch Európskej únie a NATO a žiadali o zásah Európskej únie a NATO proti nám, keď sme boli v opozícii, nevídané. Teraz, keď sú v opozícii, tak chodia po orgánoch Európskej únie, chodia všade, kde môžu po Európskom parlamente a žiadajú, aby nám boli zobraté peniaze, aby nám pozastavili čerpanie európskych fondov, aby nám pozastavili plán obnovy, lebo si myslia, že im to pomôže v boji proti nám. Niekedy na to existuje možno aj tvrdý výraz, ale ja teraz ho radšej nepoviem, ale takto sa správajú ľudia, ktorí páchajú vlastizradu, ekonomickú vlastizradu proti Slovenskej republike. Dámy a páni, dnes som si vypočul od pána Šimečku úplne opačný názor a rovnako som pozeral na list s otvorenými ústami a očami kresťansko-demokratického hnutia. Viete, čo sa deje? Oni totiž zistili, že v tej komunikácii, o ktorej bude hovoriť pán podpredseda s Európskou komisiou vo veci právneho štátu, tá komunikácia sa dostala do absolútne technickej úrovne. My teraz odpovedáme na technické otázky, riešime problém predovšetkým trestného zákona, ktorý má pozastavenú účinnosť a pochopili, že z toho asi nič nebude. A rovnako si uvedomili,
že pravdepodobne prestrelili tým, že takto útočili na záujmy Slovenskej republiky. Dámy a páni, veď oni neberú peniaze nám a nechcú nám zobrať peniaze. Oni si asi uvedomili pravdepodobne, alebo im volajú primátori, starostovia, asi im volajú župani, že či im šiblo, pretože tie peniaze zoberú ľuďom. Ak nám Európska komisia, alebo teda teoreticky, keby rozhodla o nejakom čiastočnom pozastavení čerpania, tak to je predovšetkým trest ľuďom. Ľudia by nemali peniaze, mestá by nemali peniaze, obce by nemali peniaze, vyššie územné celky by nemali peniaze. A teraz mi vysvetlíte, že oni to dnes hovoria, ako keby tu nebol včerajšok, predvčerajšok, ako keby tu nebola streda. V stredu bolo zasadnutie Európskeho parlamentu, kde sa samozrejme europoslanci opoziční zase vyznamenali za Slovensko, pretože, a to mi hovorili viacerí europoslanci, nikdy v histórii sa nestalo, aby takto občania Slovenskej republiky na pôde Európskeho parlamentu brízgali na vlastnú krajinu. Brízgali na vlastnú krajinu samozrejme pred prázdnou sálou Európskeho parlamentu, sami si tlieskali. Nehovoriac o tom, že ešte aj žiadali českých europoslancov, aby vystúpili proti vláde, ktorá dnes na Slovensku je, čo však českí europoslanci v danej situácii odmietli. Europoslanci, ktorí sú tam momentálne za vládne strany, potvrdzujú, ako chodia, aké listy píšu, čo hovoria na výboroch títo slovenskí europoslanci za opozičné politické strany. Tak teda nech mi vysvetlí pán Majerský a pán Šimečka, čo to má znamenať, že dnes zrazu hovoria úplne inak, ako ešte hovorili v stredu. Ja by som teraz poprosil, nech si celé Slovensko pozrie, ako za záujmy Slovenskej republiky bojuje v Európskom parlamente typický opozičný europoslanec za progresívne Slovensko, pán Hojsík. Je to 1 minúta aj 20 sekúnd. Nech si celé Slovensko pozrie, ako títo ľudia bojujú za Slovensko. Vážené kolegyne a kolegovia, premiér Fico rozkladá právny štát na Slovensku a dosahuje to takú intenzitu, že na mieste je otázka, kedy vyhlási vedenie Slovenska z EÚ do rúk Putina a Ruska. Za pár mesiacov ste ho zlikvidovať 20 rokov existujúcu špeciálnu prokuratúru, ktorú jeho vláda založila. A v pláne obnovy bola pritom špeciálna prokuratúra uvedená ako garancia obnovy európskych peňazí a Ficová vláda zaviazala dodržiavať plán obnovy. Dnes preto hrozí, že pre Ficové porušenia plánu obnovy Slovensko príde o miliardy eur. Premiér chce zrušiť verejnoprávnu televíziu a rozhlas a nahradí štátnou propagandou. Vláda útočí na najväčšiu komerčnú televíziu Markíza a len včera boli útoky na jej novinárku. Vidíme snahy o to, aby sa bolo zavedené putinovské označovanie mimovládnych organizácií za zahraničných agentov. Ficová nová trestného zákona je síce blokovaná ústavným súdom, ale bez toho, aby sa to stalo, je pomaly v troskách právny štát na Slovensku. A čerešničkou na torte je šéf poradcov premiéra Erik Kaliňák, ktorý chodí do ruských pseudomédií, vrátane Voice of Europe, ktoré česká kontrarozviedka označila za Putinov nástroj na ovplyvnenie eurovolieb aj kandidátov do tohto parlamentu. Komisár, kolegovia, plynie z toho jasný záver. Fico likviduje právny štát v súzvuku s podkopávaním Ukrajiny z jediného dôvodu, aby prestal červený koberec Putinovi do Európy. Ak ho spoločne zastavíme, po eurovoľbách už môže byť neskoro. Ďakujem. Takže spoločne, ak ho nezastavíme, samozrejme, viete, o čo ide. Ide o fondy, ide o plán obnovy. Nehovoriac o tom, že ja si neviem predstaviť, že by takto vystúpil proti vlastnej krajine a vlastnej vláde. To je jedno, že sme vláda z iných strán, ako si oni predstavujú, slovenský občan na pôde Európskeho parlamentu. Dámy a páni, toto robia na 24-hodinovej báze. Od rána do večera. Kydajú na krajinu, vymýšľajú si nezmysly. Zahraničný agent nevymyslel Putina, ale to je zákon zo Spojených štátov amerických, len tak mimochodom o zahraničných agentoch. O iných ani nechcem hovoriť nepresnostiach, ktoré pán Hojsík povedal. Takto vyzerá zastupovanie slovenských záujmov v Európskom parlamente zo strany europoslancov za opozičné strany. Ľudia, prosím, dajme si dole všetci okuliare a takýchto tam nemôžete naboliť. Veď len zle robia. A na čele všetkého je pán Ódor, ktorý 5-6 mesiacov na úrade vlády nerobil doslova nič, ale že absolútne nič nerobil a ktorý dnes vedie kandidátku Progresívneho Slovenska. Preto, dámy a páni, chcem ešte raz zopakovať. Vedieme technickú konzultáciu s Európskou komisiou, pokiaľ ide o plán obnovy a novelizáciu trestného zákona. Naviac čakáme na rozhodnutie
Ústavného súdu Slovenskej republiky, ktoré z časti trestného zákona vyhlási za protiústavné alebo nevyhlási. My nevieme prejudikovať rozhodnutie Ústavného súdu, využívam len túto príležitosť a opätovne žiadam Ústavný súd, aby rozhodol čo najrýchlejšie. Táto technická diskusia naznačuje, že sa blížime k nejakému záveru, k nejakému koncu, ale ten koniec nie je o 6 miliardách. Ako tu strašia predstavitelia Progresívneho Slovenska a Sasky, a nielen, že strašia, oni o to priamo žiadajú komisiu, aby to urobila proti našej vláde, lebo inak s nami bojovať nevedia. A teraz pravdepodobne, keďže im všetci nakladajú a hovoria, že ste sa zbláznili, veď to je technická diskusia, takáto hrozba tu absolútne nie je. Čo to robíte? Prečo ohrozujete čerpanie zdrojov? Pretože mňa dnes informoval pán podpredseda, že sú výzvy a na tie výzvy sa nehlásia žiadatelia s odôvodnením, na čo sa tam budem hlásiť, keď nám hovorí a žiada Šimečka a ďalší predstavitelia opozície, aby nám tieto fondy boli vzaté. Že na čo budeme robiť nejakú byrokratickú náročnú prácu, keď tak či tak tie peniaze nedostaneme. Čiže oni škodia viacnásobne a opakovane. Preto nemám čo iné urobiť, len musím povedať, že falošní vždy boli. Ale faloš, ktorú ukazujú v týchto dňoch, keď začínajú rozprávať, že oni nám idú pomáhať, už nadobúda obrovské rozmery. Ľudia na Slovensku musia vidieť, s kýmto tu pre Boha máme dočinenia. Čo je schopný povedať europoslanec zo Slovenskej republiky za opozičnú stranu na pôde Európskeho parlamentu, pred celou Európou. Samozrejme pred prázdnou sálou, lebo to pravdepodobne nikoho nezaujímalo a si to zorganizovali tieto veci samotní europoslanci opoziční, lebo bolo niekoľko iniciatív v minulosti, kde žiadali rezolúcie Európskeho parlamentu, aby boli prijaté všetko proti Slovenskej republike. Takže to nie je progresívne Slovensko, to je proti Slovensku. PS je proti Slovensku. Už si to musí každý na Slovensku zapamätať aj s tým odorom, ktorý tu na úrade vlády nepreložil slamku cez slamku, keď tu sedel niekoľko mesiacov a len sa pozeral na to, ako tá krajina s verejnými financiami ide od 10 k 5. Musíme na to reagovať a žiadam európskych poslancov za opozičné politické strany. Žiadam opozíciu na Slovensku. Prestaňte škodiť tejto krajine. Prestaňte ohovárať vlastnú krajinu a vládu v zahraničí. Veďte ten politický súboj s nami tu na Slovensku, ale nerobte kroky, ktoré ohrozujú túto krajinu, lebo ide o neopakovateľné peniaze z európskych fondov a z plánu obnovy a správaním, ktoré dnes predvádzajú predstavitelia opozície, čerpanie týchto fondov obrovským spôsobom ohrozujú oni a nie my.